porazíme toho Čecha, nášho brata českého. Áno. A pozbudzujme, my pozbudzujme, áno, je to tu. Poďme do toho, Jan Salata, Miško Petrik, teda ten Jan Salata. To je chlapisko. Nevadí, Miško, sústreď sa, musíš to dať. Janko Salata bojuje jednoznačne. Áno, Miško, zaber. Miško, zatleskame, je to tam. Áno, pokračuj, Miško. Miško, dobre, ďakujeme ti. Zatlieskajme, Miško Petrik, najsilnejší Slovák. A pripraví sa Stanky Ivančič, Slovinsko a Igor Petrik, Slovensko. Áno, Mišo, Mišisko, Saber, frajerka sa podbudzuje, nevidím, kde je, ale určite to ste vy, frajerka. Tlieskajú Miškovi, áno, zatlieskajte Miškovi Petrikovi. Saber, Miško, Saber. Dobre, je to tam a Janko Salata bojuje. Pokračuje Jano, Saber. Je to tam, áno, časový skončil. Janko Salata, myslím,